A ešte musíš liknúť, ale to je bez likania, vieš, ja nemám blikať. Prečo máš neblikať? Ja to mám dokázané. Ale ukáž sa mi. Ale nevidím blikačky. A ty vidíš blikačky, lebo ja ne. Čuvaj! Ujdime! Spadno, ja to nevťa ľúbim! Dali na voľno to príbeh! Jaj, čo som spravil. Kde bolo ešte také video? Toto? Že už si opäť sa trošku na ňo. A ja som bol pekný. Ja som naplatný. Akože neodfotil to, hajzel jeden, ale odfoď to. Ale už to poď, tak počuť. Ja to musím zdochnúť.